Rokmi zanesené vodovodné rozvody v ukrajinskom meste Lvov nedovolujú, aby tam ľudia pili takú kvalitnú vodu, akú by mali. Pri ich čistení pomáhajú v týchto dňoch Slováci, presnejšie partia odborníkov z Košíc. A to v rámci medzinárodného projektu Voda pre Ukrajinu. Partia slovenských odborníkov prišla na Ukrajinu pomôcť vyčistiť vodovodné rozvody. Ide o pilotný projekt, ktorý by sa mal postupne rozšíriť na celú krajinu. No ako sa ukázalo, už prvých 300 metrov nebude také jednoduché dostať do výborného stavu. Ide o najkritickejší úsek v rámci Lvova a aj po 2 dňoch prác vodovodného potrubia stále vychádza tekutina s farbením podobná káve. Tento úsek, ktorý povedzme čistíme za 2 dní, štandardne vyčistíme za nejaké 3-4 hodiny. Ukázalo sa, že nános v rúrach s priemerom približne 25 cm je extrémny. Tak zhruba 8 cm z rúry je čisto len nános, ktorý nám vychádza vonku. Lvovská vodárenská spoločnosť má vo svojej správe len na území mesta 1500 km rozvodov. Ďalších 2200 vedie od zdrojov vody. Sme jedným z mála miest na Ukrajine, ktoré má vodu z artéskych studní hlbokých 30 až 200 metrov. No a našim problémom je znečistenie potrubí, ktorým vodu privádzame. Skúmali sme rôzne spôsoby vyčistenia potrubia, či už mechanicky, sanáciou alebo ľadom. Keďže sa už dlho stretávajú s vodárenskými spoločnosťami z Nemecka, dohodli sa na spolupráci, v rámci ktorej im prišla pomôcť aj slovenská firma. A dnes po 2 dňoch prác našich slovenských kolegov vidíme reálny stav znečistenia našich potrubí, ale dúfame, že ak sa nám potrošku podarí postupne ich vyčistiť, ľudia v meste Lvov budú mať opäť kvalitnú vodu. Vodovodné potrubia sa zanášajú rovnako na celom svete. Tie vo Lvove majú viac ako 60 rokov. Keby sme otvorili tie potrubné systémy, tak sa v nich nachádza všetko možné od chemického zloženia, či už mangán, železo, vápnik a podobne, až po to, že sa tam nachádzajú rôzne mechanické naplaveniny ako piesky a posledné môžu byť ešte nejaké biologické nečistoty, rôzne baktérie, vírusy. Slováci zo sebou priviezli aj humanitárnu pomoc a v podstate aj celá pomoc nemeckých vodárenských spoločností, ale aj českých partnerov pri čistení problémového potrubia sa výrazne nesie v tomto duchu. Došlo k takému relatívne silnému momentu, že tí ľudia sa úplne vykašľali na to, že by mali na tom nejaký zisk. Idú reálne na nulu, to sa môžeme úplne úprimne baviť, ale snažili sa sem dotiahnuť maximum, čo mohli. Marika Dulajová, televízia Joj.